Na hovno som si dal tie cestné hoky. Vôbec ani terén. Akože light samé šutré kamene, šmitlavé. Úzka cestička, malinišia. Od skal cez bahno, cez pláž, piesok. Behaj v tomto. Seba ani nezmestím. Papradia tu na kopri pobreží. Vody hore a dole. Krása. Trikrát tak náročné, jaké to je značené. Ja som podcenil náročnosť. Zase takto krásny zbeh. Tak toto si robia prdel. Krása, ale vyšla. Checkpoint 3 za mňou, nové tenisky, nové tričko, ale ide to ťažko teda. Tak prvý maratón za mňou, ešte takmer 3 predo mňou. 50 kilákov za mňou. Ešte nenatáčal, ale nech máte predstavu, v čom sa to beží. Tak toto je slabý odvar dažďu, ktorý bol 3 minúty dozadu, keď sme boli mimo Laca. Všade sú takéto kaluže, tu vyzerajú topánky. Takto vyzerám. Všade bahno, prší, zima. Masaker. Tak som za checkpointom 5 na nejakom 70, neviem koľkom kilometri. Ešte stále docela v pohode v časovom limite. Ale je to mazec, leje celú dobu, úplne mokrý. Tak, kilometr 86, teraz ešte asi 5 km do ďalšieho checkpointu. Tak, stovečka za mňou, pekný výhľad. Vietor úplne strašný a začína ma dosť boleť noha. Vyzerá, že ideme bežať dole po pláži zase, takže... Tak mi povedz, jak sa v tomto dá bežať.